už od mladšej doby bronzovej. Takže počas pár tisíc rokov sa Tisoučanom nejaká fasáda určite nevydarila. Vyše 400-metrová nadmorská výška v slovenskom Rudohorí umožňuje aj poriadne prefukujúce prievany. Ale ak nám Tisoučania povedia, že majú omiatvo, hovoria o otlaku na nohe. Asi dlho kráčali na jeden z mnohých kopcov, ktoré Tisovec obklopujú. Výborne! Išli ste na to krásne logicky, na to